No. Opäť vyhrať Guri. Na presovanie sa do útoku vracia. Kopecký ostávame v pásme Mesároš. Gáborík. Kopecký príde po Mesárošovi. Nerozumal si s Gáboríkom. Vidíme o pásmu a dokonca je to prečíslenie, ktoré ťahá z Hej na tej detve, no a teraz ty. No. Český Láco zázil betónny včas. No a na tej detve studňa murovaná. No a teraz ty. Píčar v strednom pásme veľmi pozorný. Juričo. Dostáva šancu druhou presilovku. Bližňák. Žočka s Pánikom. Na tej detve studňa murovaná. Teraz ty spievkaj, no. Hitro. Hitro, môj chlapec krásny. Moja láska. Prihrávka Bartovičová strela iba do predne stojaceho hráča. Ešte Sersan udrží útočné pásmo. 40 presilovkových sekúnd. Ešte má k dispozícii náš tým Sersan. Prihrávka, Juričová strela. No a kde to furt do toho?